Vítaj v Mabáku. Pravdepodobnosť narodenia dievčaťa je 0,48. Aká veľká je pravdepodobnosť, zaokrúhlená na 0,2 miesta, že rodina s dvomi deťmi má práve dve dievčatá? Keď si vezmeme rodinu s deťmi, tak pravdepodobnosť 0,48 znamená, že na 100 narodených detí je 48 dievčat a 52 chlapcov. To bolo prvé dieťa danej rodiny. Druhé dieťa bude znamenať, že dievča sa tiež narodí s pravdepodobnosťou 48 gusto a chlapec 52 gusto. V prípade, že rodina má najprv dievča, alebo aj v prípade, že rodina má najprv chlapca. Úloha sa ale pýta na prípad, kedy má rodina práve dve dievčatá. To je vetva, kde sú dievčatá hneď za sebou. Výslednú pravdepodobnosť získame tak, že jednotlivé hodnoty 48/100 a 48/100 medzi sebou vynásobíme v tzv. Stochastickom strome. Zvyšok sú už len jednoduché úpravy, ktoré po dosadení do kalkulačky dajú výsledok 0,23. A to je pravdepodobnosť, že rodina s dvomi deťmi bude mať práve dve dievčatá. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž kanálu Mabák rásť tým, že mu dáš odber, pošli toto video kamarátom alebo kamoškám, pokiaľ vieš, že im môže pomôcť. Čau.